Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat! Čaká nás level Meno kamaráta A. Má zvieratko, ale ako sa volá? Spýtajme sa ho. Not a problem. Ciele, zvieratko musí odpovedať Vidiečanovi. Meno zvieratka sme zisťovali už aj v minulom leveli. Tam sme sa však okrem mňaukania nič iné nedozvedeli. Teraz je na rade Vidiečan. Máme použiť túto funkciu ako ovládač pre udalosť hír. Funkcia je zadefinovaná. Definícia funkcie začína slovom, kľúčovým slovom def. Nasleduje meno funkcie a v zátvorke parameter event udalosť. Takže zvieratko len povie, moje meno je Cica, ale moji priatelia ma volajú Cicuška. A máme pripojiť ovládač udalosti k udalosti. Takže použijeme metódu on, ktorá má dva parametre. Prvým je meno udalosti. A druhým bude meno funkcie, meno ovládača. A ovládač bude táto funkcia sayName. Hrdina nemusí hovoriť nič. Zvieratko bude počúvať Vidiečana. Končím túto lekciu, kde sme sa konečne dozvedeli meno nášho zvieratka.